Takže ja by som vás oboznámila ešte raz so všetkými našimi hrdými a smelými štvrtákmi, lebo nie všetci vystupovali na dnešnom koncerte, nie všetci mali dostatok odvahy a možno nedostatok práce majú za sebou, takže ja by som opäť vyzvala, dúfam, že neodišiel nikto, všetkých, ktorí účinkovali, pekne po mene budem volať, tak sa snažte, nie je vás veľa, mali by ste sa povedali na naše malé pódium. Andrea Straková, Alica Globovská, Eva Vaculková, Adam Chytil, Natália Skalová, že oni tí deti, keď budú dospelé a povedia nám to, tak už tam sa nedá nič robiť, pretože
že zhruba 25-30 pochopia to, že tá muzika, samozrejme na všetky odbory som sa chodil, najviac sa musia pripravať na ten hudobný, pretože to je najväčšia drina, proste hudba je obrovská drina, ale tiež obrovský nadhľad vracia do štúdia. Lebo tie decká, keď skončia, aj keď nebudú chodiť na konzervatóriu, nebudú si narodiť noci, tak oni si budú pre seba hrať, budú hrať nejakých svojich, oni si nájdu svoje koničky spoločné s niekým druhým a potom budú vidieť, že je fantastické, že Ježiš, ja som tak rád, že sa ma dobre spieskali vtedy už toto. Alebo čo to bol za deň. Takže tiež som mal takéto svoje žirko, to si im tiež pochovali. Niekto sa na klavíre, keď s klapičkou, pradičkou, tak hraje, proste zahral. Jednoducho treba aj vychádzať z ústrety tým deckám, pretože oni, dneska je taká doba, že nemôžeme im úplne prikazovať, ale treba im prikazovať, aby každý deň trošku cvičili. Lebo toto sú práve tí, ktorí trošku cvičili. Takže tí, ktorí vôbec nesvičili, tí tu nie sú dneska. Ale tie sú talentovaní. Nie je to len o tom talente, talent 20% stále. 80% je tá práca a videli ste, že je krásne, ja si pamätám, že chlapci, keď ku mne chodili a ostatní takisto maličky boli, no niektorí ešte zostali mali, ale zase na to, že sa aj forte majú dobré. Takže aj forte, pekne došiel, ale tako tam bolo, pekne to bolo. Takže by som chcel naviazať na to, aby ste naozaj boli trpezliví a neodolali, aby ste neodolali. Teda odolali, aby ste odolali, pretože oni budú skúšať. Ale teraz skončili takéto prvé obdobie, ale to neznamená, že nám skončili. A práve týchto vám je vôbec dovolk na mene. S tým treba počítať, lebo to sú tí, ktorí naozaj aspoň troška cvičili. Takže ja vás poprosím naozaj, keď naozaj máte, tak my povedeme, že vám ich dáme domov, tak to akceptujte. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za, teda hlavne im, lebo oni to musia znašať. A už si cvičil dneska? Ešte si necvičil to trošku. Takže ono je to tak, ale uvidíte, že oni vám poďakujú, oni vám moc poďakujú, že ste do nich tlačili a ja som rád, že do mňa oni tlačili rodičia. Takže tak. Ešte raz veľký potles vás poprosím. Chcel, aby si dobre si tleskali. Nech si to zapamätajú, že sú významní, lebo niečo urobili. Že? Naozaj krásne. To bolo veľké pohľadenie, tento koncert celý, lebo my besedky máme každý mesiac, ale toto bolo skutočne, to bolo vidieť, že sa predsa len ináč pripravovali tie deti a že to bolo na inej úrovni. Aj keď sa povedal, z toho prvého stupňa po novom, štvrtácii, ale veľmi pekne. Takže ja som veľmi rád, že môžem úprimne poďakovať a skutočne každému tú čokoládu. Tým by si mal dve mať. Tým je také veľké ticho, ja by som vám pripomenula, že naša škola nemá dramatický odbor. Výtvarníci majú výstavu v ľavom depozite na Lidskom zámku do 20. júna, v útorok, streda, štvrtok, myslím od 2. do 5. od 2. do 5. kedykoľvek tí, ktorým teda môžete prísť, myslím si, že keď budú tereziánske, tým tak to bude tiež otvorené. Určite tam nájdete krásne práce, keď to bude urobené. A tanečníci sa vám predvedú 10. júna v amfiteátri. Prosím všetky maminky, babičky, ale aj detko, ktorí to robívajú, modlite sa, aby bolo dobre počasie 10. júna, aby amfiteáter naozaj sa mohol plnať, lebo tí tanečníci skutočne voliči nebudú mať možnosť inde zatancovať, nebudú mať na to pódium, aj keď v práci tereziánskych dní tiež tam budú mať nejaký vstup. Takže, týmto sme skončili, pán riaditeľ povedal, čo bolo treba. Deti, usmívajte sa. A to, čo hovoril, že pamätáte si tie veci významné, ja si myslím, že ten pocit z toho, že vám držali palce, že vám pieskali, že naozaj ste sa páčili, to by ste si mali tak troška uchovať a keď vám bude tak horšie a ťažšie, tak si ten pocit vyťahnuť, že ale však ten pocit, ja by som chcel ešte raz zažiť. Že fajn je to. Ja vám ďakujem za vašu lásku.